Rocksmith alebo virtuálny učiteľ hrania na gitare. Žiadne plastové ovládače gitarového tvaru, ale skutočné gitary budú poznávacím znakom tejto originálnej a ambicióznej hry. Autori sľubujú, že v hre si na svoje prídu aj pokročili, no aj ľudia, ktorí gitaru v rukách v živote nedržali. Uvidíme, ako sa to nakoniec vyvinie, no zatiaľ to vyzerá veľmi sľubne. Táto kombinácia hry a učiteľa v jednom vychádza 14. septembra na PC, Xbox 360 a PlayStation 3. We never played at all. It's knowing that when we say play, you really play. Ďalší rok znamená ďalšie pokračovanie populárnych športových sérií od EA Sports. Konkrétne ide o najpopulárnejší šport na planéte Zem, ktorý by mal priniesť vylepšenia v online funkciách, po fyzikálnom Impact Engine a aj v umelej inteligencii. FIFA 13 vychádza 27. septembra 2013 na PC, PlayStation 3 a Xbox 360. Hokej sa zas venoval fyzike korčulovania, brankárom a ďalším vylepšeniam, ktoré majú z NHL 13 urobiť najlepší hokej doteraz. NHL 13 vychádza 14. septembra 2013 na Xbox 360 a PlayStation 3. Sezóna kráľovnej motoristického športu je v plnom prúde a v septembri príde licencovaná hra. Aj tento rok sa na jej vývoji podielali vývojári zo štúdia Codemasters. Najväčšou otázkou je, či hra priniesie dostatok inovácií, aby presvedčila o kúpe. Zatiaľ jedinou potvrdenou zmenou je aktualizácia súpisky a nové trate, no autori toho sľubujú o mnoho viac. Či dostoja svojim sľubom, zistíme 21. septembra 2012 na PC, Xbox 360 a PlayStation 3. Kombinácia FPS žánru s výrazným vplyvom RPG prvkov a lootovania urobila z Borderlands novú značku, ktorá sa zaradila medzi tie úspešné. Hra je hrávaná do dnešných dní a taký bude pravdepodobne aj nástupca, aj keď predbiehať pred vydaním je trošku unáhlené. Každopádne autori sľubujú vylepšenia po príbehovej stránke a dokonca aj po stránke hrateľnosti, do ktorej môžeme zaradiť 4 nové herné triedy a úpravy, ktoré by mali dokopy spraviť z hry ešte lepší titul, ako bol predchodca. Či sa to podarí, uvidíme 21. septembra 2012 na PC, Xbox 360 a PlayStation 3. Podľa Blizzardu by práve pandy mali uzatvoriť svet World of Warcraft, ktorý sa za niekoľko rokov stal zlatou baňou pre vydavateľa a žrútom času pre hráčov, ktorí milióny hodín venovali práve tomuto fantasy svetu. Otázkou je, či práve pandy neodradia stabilných hráčov a či sa tým neotvoria nové trhy. Ďalším dôležitým aspektom bude nepochybne stále silnejší vplyv FP2 modelu u MMORPG. Ako tento datadisk dopadne, zistíme už 25. septembra na PC.